Indícia je na všetky tri. To tri je dôležité. Na všetky tri doklady sa chce pozrieť, lebo je dopravná policajka. Vodičský, občiansky, technický. Okamžite mi vrátite tie 3 kilá za tú rýchlosť. Ty si počul, aká je najveselšia svetová strana? Najveselšia? Joch! Zvedavý som inak na to, lebo toto nebude jednoduchá jazda. Mám pravdu, ak poviem, že to nie je herečka. Máš. Mám pravdu, ak poviem, že to nie je speváčka. Máš. Novinárka. Novinárka nie. Počkať. Tlmočníčka do posunkovej reči. Toto, myslím. Vidíme ju na obrazovkách, nestretli sme sa. Dáma... Čiernovlasá. Áno, s krátkym zostrihom. Inkognito. Pondelok o 20.35 na Jojke.